Zákazníci sa ma často v obchode pýtajú na rôzne otázky, že čo je to Dovidopo, prečo vzniklo Dovidopo, a čo som robil predtým, aký je príbeh a tak ďalej. Tak som sa rozhodol, že spravím nejaké video a postupne zodpoviem na takéto zaujímavé otázky. Čo je vlastne Dovidopo? Názov Dovidopo vznikol jednoducho pri jedných nedeľných raňajkách, keď som sa zamýšľal, že čo vlastne v tom obchode budeme predávať, aké služby poskytovať. No a vedel som, že to má byť niečo domáce potraviny, má tam byť víno lokálne, proste celý ten koncept mal byť o čerstvosti, lokálnosti a podpore slovenských výrobcov, slovenských pestovateľov. No a keďže to je domáce potraviny a domáce víno, tak som zistil, že tá skratka DOVI znamená domáce víno a domáce potraviny znamená DOPO. A spolu je to taký pekný dvojzmysel, Dovidopo. No a zistil som, že v podstate tie potraviny v rámci svojho životného štýlu riešim tak či tak. A nebavilo ma proste chodiť stále po viacerých obchodoch, aby som zohnal to, čo všetko chcem. A do Rakúska a proste na Slovensku malé potraviny nejaké, obehať všetko. Tak som sa potom rozhodol, že nakoniec prečo nie spraviť nejaké vlastné potraviny, kde urobiť sortiment tak, aby vyhovoval väčšine ľudí, ktorí zmýšľajú podobne ako ja. To znamená potraviny bez chémie, slovenské, žiadna exotika zbytočná, sezónna čerstvosť. Takže preto.